Technécium. Umelý priekopník prvkov. Sila číslo 43. Perrier a Segre, 1937. Prvý syntetický prvok na Zemi. Kvantový priekopník. Spája prírodu s laboratóriom zelenou energiou. 43 protónov. Nestabilné jadro. Radioaktívna záhada. Polčas rozpadu. 6 hodín. Ideálny pre medicínu. TC99. Diagnostika orgánov. Milióny vyšetrení ročne. Generátory molybdén, technécium. Čistý izotop pre zdravie. Detekcia defektov. Ochrana proti korózii. Priemyselný strážca. Spektrálna analýza. Výskumné nástroje. Veda v akcii. Hviezdne spektrá. Technécium v kozme. Vesmírne tajomstvá. Sledovanie odpadu. Ochrana ekosystémov. Zodpovedná veda. Jadrové reaktory. Produkcia izotopov. Bezpečnosť na prvom mieste. Nové terapie. Pokročilé zobrazovanie. Budúcnosť je nádejná. Od prírody k syntéze. Človek tvorí nové elementy. Inovácia. Technécium. Most medzi svetmi. Inovácia, ktorá lieči.